snúbenci, stojíte pred jedným z najvážnejších krokov vo vašom živote. Pred krokom do spoločného zväzku, pred vstupom do manželstva. Prišli ste do obradnej miestnosti šťastní a hlboko dojatí, aby ste v prítomnosti svedkov, svojich najbližších príbuzných a priateľov vyjadrili toto vážne rozhodnutie pred zástupcami štátnej moci, doktorom Majtánom, tajomníkom Mestského národného výboru a doktorkou Sahajovou, matrikárkou. V zastúpení Zboru pre občianske záležitosti pri Rade Mestského národného výboru v Púchove vítam vás, vážení snúbenci v obradnej sieni.